Dneska je tam o ďalšie videa, tentokrát to bude vyhlásenie súťaže o najlepší banner alebo profilovku, ktorá prebiehala posledný týždeň. Ako môžete vidieť, je tu toho dosť, no dosť na to, že som mal 800 subs, že sa zapilo tak veľa ľudí, čo som rád. A inak natáčam to na streame, ak chcete vidieť každé streamy, kedy teda sú väčšinou večer a aby ste zastihli, aby ste boli teda prví, tak si samozrejme dajte odber, zaškrknite zvonček a takéto vesičky a like, viete ako to myslím, že? Tak rovno sa môžeme pustiť aj do toho. Prvej od Multixa, veľmi krásny banner, na prvej koho určite samozrejme nechávam teda. Pekná kocka tuto naľavo, aj môj Facebook, úplne pekné to je. Discord s môjim hashtagom, robotík tu napravo, úplne krásnota si myslím. Samozrejme, aj toto není jeho, sorry. Ďalšie je tu Dčko od Delfina, yes. Veľmi pekné Dčko, na prvé kolo si myslím zatiaľ, že by som to nehal, že si myslím, že by to prešlo. Dosť pekné, páči sa mi to, že to je také modré, lebo moja celá kocka je modrá, no tak to asi bude modré, no. Aj bože. Banner od Delfina tiež veľmi pekný, trošku mi príde prázdny, ale dizajn dosť pekný, veľmi sa mi tiež páči. Ideme ďalej, máme tu od Windowa banner, tento banner sa mi páči z niektorých častí, ale príde mi trošku občas taký messy. Napríklad ten démon naľavo je má ten filter na sebe, ale toto je na tom pridané, tá raketka. To som trošku nepobral. Neviem, či to mám nehávať. Nepáči sa mi ten banner až tak ako tie ostatné. Ale je pekný, dobre, že sa snažil, som rád za každého, ktorý sa snažil, ale nemôžem vybrať každého. Nepáči sa mi, že to je také ukončené tá duha, že nejde až do konca dole, že nemá na tom ten filter, ako je ten démon. Kebyže aspoň ten filter, ako je ten démon, by som povedal, že to je pekné, ale keď to je také rozdielne, tak mi to nepríde až také pekné. Asi ideš do faka. Úprimne povedané, nepáči sa mi tento banner, pardon, Window, viem, že si v čete, ale nepáči sa mi to, prepáč. Potom tu máme profilovku od Windowa tiež, táto už krajšia než ten banner určite, tu to asi nechám na prvé kolo, to je naozaj pekné. Je to dosť v pohode profilovka, tak duha je konečne ukončená, lebo len tam na tom banneri som to nepochopil. A táto je, toto je pekné, toto dobrého kola určite nechávam. Potom tu máme design od Ghostera, čo je dosť pekné, tiež sa mi to páči, vyzerá to ako Multixov trošku. Tam sú nejaké maličké slova popísané tuto, na tých mojich, ako na tom Dragon SK, na tých písmenách veľkých. Zajímavé. Ešte tu má napísaný Designed by Ghoster, toto dobre urobil. Tento sa mi páči, aj pekný ten background má. Je to pekné, toto nechávam. Potom tu mám miniho, o tom sa nebudem baviť, to je krásne, to je úplne najkrajší kokos. Najkrajšia profilovka, čo som mohol dostať. Kurník šopani, vymazané ide. No vymaž sa, halo! Mohol... Čo s tým je? Hej, on ma hackol, Mini ma hackol, chlapci, ja nemôžem... No však preto. Dobre. Potom tu máme ďalej od Sama, ktorý čiže je Fortnite a tento banner som už použil na môj druhý kanál, kde je Fortnite Dragon.sk, na ktorým sa tam nič není, ale plánujem tam niečo ešte robiť asi, mám taký pocit. Takže použil som ho, pekný, ale do tejto sú... Iba som vám ho chcel ukázať, aký je pekný a veľmi sa mi páči, že to je taký grafik. Tak som to na druhý kanál, ale toto nejde do súťaže, takže, ale je pekné, naozaj. Aj s touto profilovkou je to tiež pekné. Potom tu máme Tejs od Sama. Pekná profilovka, moje meno, dobré pozadíčko. A mi to príde také trošku suché, takže... Na prvé kolo to ešte stále nehám, dobre? Na to prvé kolo to ešte nehám, ale na druhé kolo to už asi zmažem, lebo nie je to také pekné ako tie ostatné bannery, takže... Môj názor, dobre? Neberte si z toho, akože je to naozaj, všetky sú pekné, ale nemôžem vybrať, každého to sa nedá proste. Dobre, ideme ďalej. Profilovka tiež pekná, páčia sa mi tie farby, že Dragon dal iné SK, iné to je dosť originálne, lebo ten kto ešte neurobil, mám taký pocit. Mám video, čo nepočítame. Potom to máme Viplovú profilovku, čo je dosť suchá profilovka, neviem, príde mi taká aj taká nekvalitná.
To je tam proste iba diečko na modrom pozadí. Ne, toto mi sa mi naozaj nepáči. Vyplo, prepáč. No, a to by sme mali prvé kolo za sebou, kde sme vymazali toho nie až tak veľa, ale dá sa. Tak ideme oznova. Multik sa samozrejme nehávam, lebo to je ako stále pekný, o tom sa musíme baviť. Delfina tiež, som hovoril svoj názor, pekné, krásne. Potom tu máme Windows profilovku, je mi to ľúto, ale asi v tomto kole neprejdeš, lebo ako porovnávať toto a toto, to je rozdiel. Ja viem, že toto je iba Dčko proste, ale je to rozdiel, nie? Dúfam, že sa nahneváš. Dobre, ďakujem. Potom máme sa znova z Ghostera a Ghostera asi nechávam v tomto kole, to je tiež pekné. Potom tu máme Sama, ktorý hok som hovoril, že asi ho vymažem v druhom kole, lebo je to dosť suché. Profilovku ešte stále nechám, tá sa mi páči, tá je v pohode, len trošku také, keby tam nejaké efektíky dá, tak by to bolo lepšie, ale a to video to neriešime. Tak, máme tu posledných 5 vecí, začína to byť zaujímavé. Multik sa stále nechám, lebo sa mi páči proste ten banner hrozne moc. To je proste krása, ak sa na to pozrieš, dáva to zmysel, úplne esteticky to je úplne výborné urobené. Potom tam je Delfína, Dčko nehávam, pekne ako profilovka, výborná. Banner taktiež. A potom tam je Ghostera. A asi sama vyhodím, lebo no, oproti tým ostatným naozaj asi to nepôjde. No a teraz začína přihožívať, lebo všetky tieto, tak by som to povedal, všetky tieto bannery 3 sa mi hrozne páčia. Tu, samozrejme asi použijem túto profilovku. To mi je jasné, určite 100%, čiže napíšte Delfinovi, vyhral moda, lebo vyhral ako profilovku najlepšiu a teraz sa rozhodnú medzi týmito troma bannermi. Toto už vymažem, lebo tu mi tu sa vádza v kuse. Teraz, že medzi týmito tromi bannermi, no, to je zaujímavé. Multixov banner sa mi proste hrozne páči. Asi vyhodním Delfinov banner, lebo sa mi zdá hrozne prázdne, ale stále tiež pekný a ja neviem, chlapci, toto. Hej, asi to urobíme takto, som na streame teraz, dám strav pod, ktorý si myslíte, že najlepší. Dobre. Môžeme sa kúknúť tak na results. Ja si myslím, že naozaj vôbec neviem, je to hrozne zložité. To, čo som dali banner, je najlepší. Hashtag 237, to, čo som tam dal. Nechápem to, čo som mi tam dal. Kúkneme sa teda na result, že jak to dopadne. Ešte raz. Buď tento, Multixo, Delfín, a toto je Ghoster, dobre? Aby vám bolo jasné. Ghoster, Delfín a toto je Multix. Multix, Ghoster. Takže ja si vyzerá, že Delfína dám preč, lebo je to prázdne, ja si myslím. A máme tu už iba medzi dvoma, čo je Ghoster a Multix. Multix asi vyhrá, no vyzerá tak. A ja si myslím, že... Ale hrozne sa mi páči aj ten Ghostero, to je úplne výborné. Pozri sa. Je to úplná pecka, ale... Toto je proste krajšie, no. Vyzerá, že vyhrá Multix. Asi už nikto nebude hodnotiť ďalej, že? Muldo. Vravý Multix. Dobre. A druhý je teda Multix, ktorému nemôžem dať moda, takže mu budem musieť poslať niečo iné, čo sa už dohodneme my a samozrejme to poviem potom. Takže... Toto sú winery. Multix a Delfín. Dúfam, že ste spokojní. Ja som spokojný. Ja som si nevedel rozhodnúť medzi poslednými tromi bannermi. Profilka výborná, banner výborný. Neviem, čo si viac prijať. Ďakujem všetkým, čo sa teda zapojili do tejto súťaže. Dúfam, že sa tá takáto súťaž páčila a urobím niečo aj v budúcnosti, takéto niečo aj iné. A dúfam, že sa uvidíme aj ďalšieho videa. A teda čau. Bye bye.